Čaute všetci, dnes tu máme také špeciálne video a hneď vám poviem aj prečo. Lebo tu máme porovnanie komiksu z 2013. a z 2026 roku. Poďme na to. Takže máme tu, obidva komiksy sú Simpsonovci, takže to je... Mňa Simpsonovci, keď som bol menší, veľmi bavili. Toto je teda konkrétne komiks z 2013 roku. Vtedy v 2013 stál 39 českých korún, teraz už stojí 59, čo je v prepočte 2,79. Aspoň takto predávali za toľko to predávali v tom obchode, kde som to kúpil. A poďme si to najprv otvoriť, tento aj ten druhý, a potom si to ukážeme podrobnejšie. Takže otočíme to, takto z hora to otvoríme, to dáme preč a takto to vyzerá. Mne sa veľmi páči tá grafika, na to, že je to z 2013, je to veľmi zachované. Ale to je samozrejmosť, že to je zachované, akože nie všade je to zachované. Ale v tomto prípade, pretože to bolo zabalené v takomto plastovom obale, ktorý nebol vôbec poškodený, bolo to čisté, nepoškodené, nepoškriabané, čiže veľmi dobre. Tak toto vyzerá spredu, poďme si to otvoriť. A hneď na prvej strane máme Garfielda, čo veľmi nesúvisí so Simpsonovcami, a na druhej strane nám už začína ten komiks. Teraz si to zavrieme a ideme si otvoriť druhý, ten komiks z 2026. Takže už tu máme komiks z roku 2026, tiež bol v takomto obale. Tu už môžete vidieť aj to, že koľko stojí, že stojí 2,79. Kúpil som ten komiks teda v Nekonečne, to je obchod v Euroveja je v Bratislave, v Novom Meste, takže tak. Takže teraz tu máme obidva komiksy vedľa seba, aj komiks z roku 2013, aj komiks z roku 2026. Obálka komiksu z roku 2026 sa mi páči oveľa menej ako tá obálka na tom druhom komikse. Vysvetlím prečo. Lebo tam, kde je tá televízia, je napísané tam, že živie tuto. Tak tam sú úplne iné spracovanie obrázku, úplne také menej výrazné, ako keby vyblednuté. A to je tento rok to vyšlo, hneď je to prvé vydanie. Tak je oveľa viac také, za mňa je to horšia ako keby, že grafika, ako na komikse z toho 2013, tam sú také lepšie farby, sítejšie. Mne sa oveľa viac páči ten komiks z 2013. Poďme si otvoriť obidva komiksy a porovnať si to. My si pozrieme teraz iba prvú stranu a také prvé dojmy. Takže možno to tak má byť, ja si nie som istý, lebo tento komiks mám prvýkrát, ale aj tu sa mi to zdá, to čo na tej obálke, že ten komiks 2013 je oveľa lepší. Tie farby sú také sítejšie aj všetko, ako ten komiks z roku 2026. Tam ako keby sa vracajú takde do 2010. a tie farby sú oveľa horšie, také vyblednutejšie, tmavšie. Mne sa ten komiks 2026, poviem vám na rovinu, absolútne nepáči. To jeho prevedenie oveľa viacej sa mi páči komiks z roku 2013. Môžeme si to aj ohodnotiť, koľko hodnotím od 0 do 10 tieto komiksy. Tento z roku 2026 hodnotím 7 z 10 a tento z roku 2013 hodnotím 9 z 10. 7 z 10 je podľa mňa v pohode, ale není to nič prelomové, mohlo to byť aj 10 z 10. Ja som čakal, že to bude fakt namakaný ten komiks, že tam budú síte farby, super grafika, všetko, pretože je to je to komiks z tohto roku, je to prvé vydanie, čiže je to najnovší komiks, aký je v tejto sérii Simpsonovcov.
Takže mal som od toho väčšie očakávania. Môžeme si ešte pozrieť, aj si ideme pozrieť, zozadu ten komiks. Takže toto je posledné 2 strany z komiksu z roku 2013. Máme tu reklamu na dajaký Marvel komiks a na dajaké Kid Paddle. Takže, ale aj ja zase aj tu vidím, že tá grafika tam je oveľa lepšia. Zoberte si, to je 13 rokov a úplne iná grafika. Schválne si to poďme porovnať s poslednými 2 stranami v komikse z roku 2026. Takže máme tu reklamu na nejaké hry a úkoly s Narutom. To je teda anime postavička a dajaký text tu máme. Na tom Narutovi zase vidno, že tá grafika sa tam posunula, ale to je len reklama, to je nič, lebo čitateľa, čo si ten komiks kúpi, podľa mňa oveľa viac zaujíma vnútro ako komiks, jadro komiksu, ako dajaká reklama na dajakého Naruta. Takže tak, a to by bolo pre toto video všetko. A keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment. Čaute!